zajtra nám budú uľahčovať život. Podobne to bolo potom aj s elektrinou, s počítačmi, áno, začali sme s prvým počítačom, nejakou tou kalkulačkou, ktorá im tam rátala rovnice, aby mohli postaviť nejakú atomovku a potom rátala ťažšie rovnice, aby poslali človeka na mesiac a potom nám to ráta rovnice, aby v grafike, aby sme si mohli zahrať Age of Empires alebo aby sme si mohli kupovať kryptomeny. Tak my o niečo podobné by sme sa chceli pokúšať v biológii. Máme tie prirodzené nejaké bunky, živočichy, žijú všade, žijú okolo nás, žijú na nás, žijú v nás. Takže snažíme sa tieto veci pomaličky ako keby zlepšovať, geneticky upravovať, aby slúžili nášmu vytúženému cieľu. A čo také všetko môže syntetická biológia urobiť? Opíšeme si bližšie potom nejaké tie príklady. Mne sa páčilo toto zhrnutie zo Singapurskej univerzity, takže môžeme mať nejakú syntetickú genomiku, kedy si vytvárame nejaké nové gény, ktoré môžu dokonca robiť úplne šialené veci, ako robiť tzv. Ortogonálnu biológiu, že bežne sa proste my, naše tela a všetko možné skladá z nejakých štandardných chemických látok, z nejakých štandardných proteínov, tak môžeme robiť úplne, že tak ako, doslova nie, že mimozemské, ale také proteíny, ktoré sa ani v prírode nenachádzajú. Môžeme vyrábať mikróby, teda, alebo môžeme vyrábať veci v mikróboch, to znamená, že keď si myslíte, že Šaríž alebo nejaká iná značka piva nie je dosť dobrá, tak si môžete spraviť možno vlastnú. Áno, moji učitelia to robia, niektorí robia pivo v synteticky upravených bunkách. Môžeme mať terapeutické bunky, možno niektorí nešťastnejší z nás, štatisticky čím dlhšie budeme žiť, tak tým skôr budeme mať proste rakoviny a podobné veci. Tak terapeutické bunky možno raz nám budú chodiť po tele nejakej umelé bunky, ktoré budú chytať všetko zlé a potom to jesť a vylučovať. Môžeme upravovať prostredie okolo nás, samozrejme. Samozrejme, ničiť planetu nie je dobré. A aj neskôr budem hovoriť o jednom projekte, ktorý sme robili spolu s pár spolužiakmi, kde sme navrhovali jeden biofilter, ktorý by mohol filtrovať z prostredia všetky hrozné dusičnany, takže to si ukážeme. Mammalian bioproduction, proste výroba nejakých živočíšnych vecí v bunkách. Jeden môj učiteľ robí super vec, že normálne máte dneska omega-3, a omega-3 mastné kyseliny všetci by sme mali papať, lebo sú zdravé, ale tak ťahať to z tých treščích pečení je ťažké a pre vegánov nepripustné, čo ja viem čo. Tak dneska môžeme toto napríklad už normálne natasať tie biologické obvody do buniek a vyrábať si toto v bunkách, ako to robil jeden môj učiteľ, takže super. Opäť biosenzory. Opäť zase ukážeme príklad jedného biosenzoru. Predstavte si, že ste desi, neviem, Bangladeši, teda ste v Bangladeši a 50 až 75 miliónov ľudí. Hej, si poviete, že tuto nejaký stredoeurópsky trh, to je joke. Takže 50 až 75 miliónov ľudí pije vodu, ktorá je strašne veľa arzénu a pokiaľ nežijeme v 17. storočí v Európe a nepredpisujeme si arzén proste na povzbudenie, tak vieme, že arzén je dosť toxický, takže by bolo fajn zisťovať to ľahko, rýchlo a lacno v tých jazerách. Syntetická biológia nám môže pomôcť. Takže je to naozaj široké pole, stretáva sa tam strašne veľa disciplín, takže čokoľvek tu robíte, ty, tak určite čokoľvek, čo robíš, sa tam dá uplatniť. OK, takže ako som spomínal, toto budú asi také konkrétne príklady, ktorým sa budem venovať, nejaký ten biosensing, nejaká výroba liečiv, konkrétne niečo o malárii si povieme, potom niečo o nejakých šikovných, bystrých drogách, ako by mohli fungovať a nakoniec niečo o syntetických bunkách a opíšeme si dva prístupy k tomu, ako by sme mohli spraviť nejaké syntetické bunky alebo čo to vlastne je. OK, ja mám rád kávu, neviem ako vy, asi skoro každý tu má rád kávu, takže dal som tým podľa toho, aké, neviem, rýchle, krátke a aké silné to je, tak som dal tomu nejaké mená. Takže dáme si teraz espresso úvod do biológie, pokúsim sa vám vysvetliť ako inžinier, ktorý proste nie je biológ, ja som inžinier, takže my tomu určite nerozumiem tomu tak ako dievčatá v prvom rade, takže potom ma kľudne opravia, ale úplne taký jednoduchý základ, že OK, genetická informácia v bunkách je zakódovaná v molekulách, ktoré sa volajú DNA. Tá genetická informácia je potrebná na výrobu proteínov
a proteíny kódujú prakticky všetko v tele. Neviem, štruktúra vašich vlasov, tak to sú nejaké proteíny, nejaký keratín. Svaly sú opäť nejaké aktín, myozín, tie vlákna sú zase nejaké iné proteíny a potom, ja neviem, napríklad čokoľvek, akože čo vám tvorí nejakú výstelku ciev, nejaký kolagén, to je stále proteín. A samozrejme všetky tieto bunky, pokiaľ nie sú rakoviny, nie sú nesmrteľné a oni zomierajú a telo si všetky tieto veci musí nanovo a nanovo vyrábať a to si robí prostredníctvom výroby proteínov z DNA. Ako sa to deje? DNA je taká molekula, je to proste taká keby dvojitá šrobovnica, má v sebe 4 bázy, to sú také 4 molekuly, ktoré sú naviazané na takú chrbtovú kosť a oni sa dokážu len dve a dve spájať, proste máme ATGC, tak môže sa spájať len Ačko s Tčkom, áno, adenín s tymínom a guanín s cytozínom potom a vlastne podobne ako pri počítačoch my, syntetickí biológovia alebo inžinieri, okamžite nám to trkne, že ako mám v počítaní 01010001, tak v biológii mám ATGCGCGCGCAT. A takto vlastne nejaká tá kombinácia tých Ačiek, Gčiek, Cčiek a Tčiek nám podáva celú tú informáciu o tom, ako môžeme vyrábať tie proteíny. Ono to funguje v princípe tak, že máme tá DNA pri tom procese sa vlastne je prepisovaná, keby tam sú nejaké enzymy, ktoré nám ju ako keby nejak otvoria, následne sa ako keby prepíše do takej inej molekuly, ako keby sa spraví taká falošná kopia, sa volá mRNA, a táto mRNA potom ide niekde do niečoho, čo sa volá ribozom, a v tom ribozome on si vie prečítať, ako sú tam poukladané tie písmenka, a keď naokolo nám plávajú v tej bunke, lebo takže pláva v tej bunke, všelijaké aminokyseliny a prídu k tomu ribozomu, tak ona si vie, ten ribozom je nejaká súčiastka, ktorá vie pekne ukladať tie aminokyseliny vedľa seba, tak aby nám tvorili nejakú správnu postupnosť, ktorá nám potom tvorí nejaký ten proteín. Takže dôležité je zapamätať si, že potrebujeme DNA, kde sú nejak poukladané písmenka, z ktorej sa prostredníctvom procesu transkripcie vytvára nejaká mRNA, čo je nejaká kopia, ktorá sa potom prekladá na proteíny, čo sú teda už tie funkčné, nejaké funkčné jednotky, ktoré nejak fungujú. No a samozrejme tento proces, my máme dva typy buniek, prokaryotické a eukaryotické. Všetky vaše bunky sú eukaryotické, okrem tých nevlastných, teda asi 10 násobku buniek takých baktérií, ktoré máte v črevách, tie nie sú vaše, tie budú pravdepodobne prokaryotické, eukaryotické, všelijaké. Proste prokaryotické bunky sú oveľa jednoduchšie, tam ten proces funguje asi tak, ako som ho opísal tu. V eukaryotických bunkách je ten proces náročnejší, pretože v prokaryotických bunkách vám proste máte obal, hej, nejaký obal tej bunky a vnútri vám tak akože pláva tá DNA a na tej DNA sa môžu zapínať a vypínať všelijaké potom gény rôznymi chemikáliami. V eukaryotickej bunke je to trošku náročnejšie. Takže obidve tieto bunky používame v syntetickej biológii, ako keby ako nosiče. Máme teda tri, máme baktérie, baktérie sú prokaryotické, potom máme najjednoduchšie eukaryotické bunky, to sú kvasinky, a potom máme teda ľudské bunky, čo sú tie zložité eukaryotické bunky. Každá táto bunka pre nás inžinierov má výhody, nevýhody, takže neviem, baktérie, tie prokaryotické bunky sú strašne jednoduché. Tá DNA je tam nejakým spôsobom strašne jednoducho prístupná, je veľmi jednoduché, doslova jednoducho kvapnúť na to nejakú chemikáliu a niečo tam zapnúť, nejaký gén, niečo tam vypnúť, keď to trošku zjednoduším. Tie procesy sú relatívne jednoduché aj potom na nejaké matematické modelovanie a na pochopenie. Zatiaľ, čo tie eukaryotické bunky sú komplikovanejšie a všetky tie procesy sú náročnejšie. Na druhej strane, oni majú výhodu, že tie eukaryotické bunky sa ľahšie vedia špecializovať. Takže ono už to potom závisí na inžinierskom riešení. Proste na nejaké problémy si zoberieme vŕtačku a na nejaké problémy si zoberieme zbíjačku. Je to jednoducho potom už podľa toho, čo chceme robiť. Hej, že často sa napríklad lieky vyrábajú v kvasinkách a neviem, baktérie, hlavne špecificky
Napríklad Escherichia coli sa používa na nejaký biosensing a podobne. Dobre. Teraz si dáme taký, že lungo úvod do dizajnu, že čo to vlastne tí syntetickí biologovia robíme. Takže v princípe to funguje asi tak, že máme prírodnú bunku nejakú, áno, ktorá má svoju DNA. My vieme z tejto bunky tú DNA nejako dostať von, vieme si ju vyizolovať, tú molekulu z toho všetkého balastu, z tej obálky a podobne. Toto potom, keď máme nejakú drahú mašinu asi za 650 tisíc, tak si to vieme nasekvenovať, túto DNA. To znamená, že vieme prečítať tie písmenka, ako sú v tej DNA uložené. To je jeden akoby z najväčších pokrokov a to je to, čo nám umožňuje robiť syntetickú biológiu tak, ako ju robíme, že cena toho čítania, cena zistenia toho, akú má tá bunka DNA, ako má tú sekvenciu A, G, T, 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 G, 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 C, A, C, tak je to lacnejšie a lacnejšie. Cena za takéto čítanie, ktorému my hovoríme sekvenovanie, stále klesá. Potom máme proste množstvo tých databáz, akože už dnes, lebo všetci samozrejme všetky veci zdieľame, takže máme databázy tých ako keby doslova súčiastok genetických, takže pridáme si to do nejakej databázy, prípadne si vyberieme nejakú správnu DNA, ktorú chceme použiť v inej bunke ako súčiastku. Potom, čo urobíme, je, keď vieme tú sekvenciu, tak my ju nejako musíme keď vieme tú sekvenciu, máme ten design, že čo chceme, aby ten cieľový proteín, ktorý sa vyrobí z tej DNA, robil, tak buď ho môžeme ako keby vložiť do nejakej bunky, alebo čo môžeme dnes urobiť, my tú DNA vieme normálne syntetizovať. Jednoducho, dnes, keď si chcete dať urobiť hociakú DNA, tak my už si nemusíme robiť len nejaké proste, ktoré sme už predtým videli, alebo nejaké nakopírované. Vy jednoducho pôjdete na idt.com, Integrated DNA Technologies, tam si zadáte číslo kreditky a proste pod to si zadáte, že aké tie Ačka, Gčka, Tčka, Cčka chcete mať naukladané, odošlete objednávku a do 24 hodín vám príde obálka proste s tými, presne s tou chemikáliou, s tou zlúčeninou v skúmavke, celá hotová. Takže oni vám normálne vieme dneska vyrábať priamo tú DNA. Keď mi poviete správ mi A, T, G, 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 C, tak to nie je problém jednoducho pomocou kombinácie tých chemikálií urobiť. Následne potom my musíme tú DNA, keď si ju vyrobíme, to je len vodička, ktorá pláva proste mimo bunky, to je len keby chemikália v skúmavke. My ju potrebujeme nejako dostať do bunky a potrebujeme, aby tá bunka, keď sa bude množiť následne v ďalších a ďalších generáciách, aby si uchovala tú DNA, takže potrebujeme ju potom vložiť do bunky. To sa robí tak, že tá DNA musí byť na takom nosiči, ako keby, ktorý sa dokáže zaintegrovať do toho genómu. Genóm je súbor všetkých génov, ktorý sa dokáže zaintegrovať do toho genómu tej nejakej baktérie. A následne, ak sa nám to podarí, tak vložíme teda ten plazmid, ten nosič, budem to používať akože zamieniateľne plazmid alebo nosič, sa nám podarí nejako transplantovať do tej bunky a tým pádom máme, nepáči sa mi ten názov syntetickú bunku, ale tým pádom máme geneticky modifikovanú bunku, ktorú následne môžeme pozorovať jej správanie, môžeme ju znova nechať túto nasekvenovať a zase môžeme uložiť tú databázu, tú jej DNA do nejakej databázy, aby na to mohli robiť aj nejakí iní výskumníci. Mimochodom, ešte, že keby ste mali hocikedy nejakú otázku, chceli by ste sa niečo spýtať, alebo keby bolo čosi nejasné, alebo keby biologovia mali pocit, že moc trepem, tak kľudne ma potom opravte. A ako takýto celý ten proces, keď robíte niekde v laboratóriu a chcete si vyrábať nejaké tieto genetické súčiastky vyzerá, tak asi takýto, dnes je takýto timeline. Máme prvý deň, idete k počítaču a ako keby si nadizajnujete tú DNA, ako ju chcete mať, kúpite si ju tuto v noci, hej, vám ju nasyntetizujú, objednáte, druhý deň to ako keby nejakým spôsobom
pozliepate dohromady alebo si ju namnožíte, sa volá proste PCR, alebo potrebuje jednoducho tej DNA, keď ju dostanete, tak jej je relatívne málo, tak vy si ju potrebujete namnožiť, takže potom to následne vložíte do buniek a potom sa to inkubuje v bunkách, teda necháte tie bunky namnožiť. Bežná bunka, aby sme mali predstavu, že tá DNA je drahá, že a množiť ju je strašne drahé, tak my na to využívame tie bunky. Keď vložím DNA do bunky, a taká bežná črevná bunka, E. coli, sa mi množí v priemere každých asi 16 minút, každých 30 minút, tak za 16 hodín mám proste z pár buniek obrovskú kolóniu. Z jednej alebo dvoch alebo pár buniek vám narastie keby niekoľko miliard. Takže tuto áno, dostaneme potom takúto nejakú doštičku, tu tie bunky si žijú na takom výživnom žele, ako, neviem, muchy na mese, alebo aké prirovnanie by som použila. A potom zoberieme nejakú z tých buniek, ju sekvenujeme, teda skontrolujeme si, či je všetko v poriadku, či sme dostali tú DNA, ktorú sme chceli, a potom to teda uložíme. A samozrejme, nesekvenujeme to my. Dnes všetko toto robia, akože, neviem, keď som bol na Stanforde, tak tam každý deň po obede o 5:00 chodil Ujo s taškou a na dverách ste mu nehali proste vylepenú obálku s vašimi skúmavkami. Ste si predtým zaplatili, že prosím, akože, on už vedel, nič sa nepýtal, tam bolo na obálke, bolo číslo, on zobral obálku, strčil do tašky a na druhý deň dostanete e-mail jednoducho s nejakým súborom, že toto je ten scan, toto je tá sekvencia, toto sú tie ATGC a podobne. Takže trvá to asi, keď máte šťastie a žijete v Londýne alebo v Kalifornii náhodou, asi ideálne v tej Kalifornii, lebo z Londýna sa to vozí do Hamburgu cez noc, ale proste trvá to asi deň, takýto celý proces, že kedysi toto by trvalo, tento krok pred, o tom budem na konci ešte hovoriť, tento jednodňový krok, by možno pred 15 rokmi, ak by aj išiel, tak by trval tak mesiac. Dnes to zvládnu proste za 12 hodín, keď sa neflákajú. Dobre, čo možno delí, sľubujem, že tu nebude moc matiky. Ako? Hej. Čo delí akoby bioinžinierov, alebo genetických inžinierov, alebo syntetických biológov od možno len biológov, je to, že my do toho proste natvrdo drvíme matematiku. Prečo? Pretože matematický a počítačový dizajn je strašne lacný a môže nám dať skvelé predpovede. Akože ja som tu opísal nejaký štvordňový proces, on vyzerá byť štvordňový, keď fakt viete, čo robíte. Keď ste proste trulo ako ja a robíte to prvýkrát, tak vám to bude trvať 2 týždne a miniete pri tom chemikálie za tisícku. Keď budete robiť nejakú počítačovú simuláciu toho správania, tak vám to bude trvať proste, neviem, vypijem 2 kávy, potom to za hodinku nakodím, takéto niečo sa dá zriešiť asi za 10 milisekúnd a neviem, a potom hodinu ešte budem počúvať pesničky a mám hotovú robotu, môžem ísť dizajnovať. Ale v princípe našim úmyslom pri syntetickej biológii nie je len náhodne hádzať chemikálie dohromady. My chceme pochopiť, čo sa tam deje a my potrebujeme od tých buniek nejaké špecifické odpovede. Predstavte si, že chcem vyrábať v nejakej bunke, že v nej chcem vyrábať nejakú chemikáliu. Hej? No tak ja nemôžem akože to strašne prehnať. Jednak chcem vedieť, koľko mi jedna bunka vyrobí a nechcem to len tak skúšať, že zoberiem 10 tých upravených... Pardon? Nie, pokus omyl, ale chcem mať nejakú ideu proste, že no tak koľko tej chemikálie mi urobí jedna bunka, koľko mi urobí 10 buniek a koľko litrov na konci potrebujem, aby som bol profitabilný, však akože to je, o to nám ide často. A preto je fajn si tie veci namodelovať a vlastne tá matematika nám dokáže pomôcť pochopiť, ako sa tie veci správajú. Toto je len 2 také príklady, ja to len tak akože ukazujem, aby sme si to vedeli možno predstaviť, že čo sa tu robí. Sú 2 také slávne, toto je genetický spínač a toto je represilátor, to sú 2 slávne genetické obvody. Ako hovorí sa o
Ja, ako sa hovorí, aby ste si vedeli predstaviť, že ja, hovorí sa o elektrických obvodoch, poznáte to zo základnej školy, že rezistor a batéria a takéto veci, tak my takýmto istým analogickým jazykom hovoríme o biologických obvodoch. A toto Jim Collins z MIT, v 2000 to bol akože taký možno prvý prelom v syntetickej biologii, keď sa ukázalo, že tá matematika tam fakt, že funguje a fakt, že sa dajú robiť zaujímavé syntetické veci. Takže celé pole má tak 20 rokov. Vtedy to začalo. Proste fyzika má asi 3000, tak syntetická biológia má 20. A ide o to, že predstavte si, že máme dva nejaké gény, a ktoré jeden vie zjednodušenie, jeden vie zapnúť ten druhý. Ako keď máte, a teraz je to asi tak, ako keď máte svetlo, mám vypínač tu, mám vypínač tam a jedným vypínačom tuto viem zapnúť červené svetlo, tam tým druhým zapnúť zelené svetlo, ale navzájom, keď stlačím jeden, tak vypnem ten druhý. A ako keď máte doma proste vypínače na, dolnoj, na dolnom schodisku a na hornom schodisku. Hej. Tak toto bola jedna z prvých vecí, ktoré chceli ako keby urobiť. A, toto, a vypínače vo všeobecnosti sú strašne dôležité, také to, že prečo to má zmysel robiť si nejaké sprosté vypínače. No nie je to sprosté, pretože takýto vypínač je ako keby stabilný, že keď ja ho na jednom konci zapnem, tak môžem už potom ako keby na tom konci šťukať, koľko chcem. Že táto vec má niečo, čo sa volá pamäť. A niekto, kto stavia počítače, vám povie, že jedna z dôležitých vecí, ktoré pri počítačoch chceme, je to, aby sme mali pamäť, aby sme mali nejaké stabilné veci, ktoré vedia ukladať informácie. A tuto bol proste cieľom, že urobiť niečo, čo viem zapnúť a čo viem potom proste vypnúť. No a jednoducho, keď to niekto napísal nejaké chemické reakcie a potom napísal nejaké matematické rovnice a urobil nejakú analýzu, tak presne ako keby zistil, že keď mám jeden ten jeden vypínač zapnutý a stlačím ako keby ten druhý, že pridám, ja neviem, že pridám nejakú látku, ktorá mi zapne ten druhý, tak pekne to viem vypnúť a to, čo ukázal ten matematický model, sa nám potom podarilo aj experimentálne pozorovať, že to nebolo také, že čo si vidím a teraz skúsim to napasovať nejaké rovnice. To bolo tak, že niečo vymyslím, niečo zrátam a potom to postavím podľa tých špecifikácií. Podobne takýto oscilačný obvod. Oscilačné obvody sú strašne dôležité aj v našom tele, pretože sa to nezdá, ale vlastne to, že my sa každý deň zobudíme a každý deň sa zobudzame ráno, nám hovorí niečo o tom, že my máme proste svoj cirkadiánny rytmus, ktorý je pomerne presne riadený nejakou periódou, nejakými osciláciami chemikálií. A udržiavanie týchto oscilácií je strašne dôležité pre prežitie v prírode. No a toto bol prvý taký, že syntetický obvod, že zobrali tri bielkoviny, tri proteíny, ktoré spolu vôbec akože inak ako keby nič takéto nerobia a dali ich dohromady a zrátali to pomocou nejakých rovníc tie tri bielkoviny, že takýmto spôsobom budú ich koncentrácie oscilovať. A to nám už hovorí, OK, tak môžem si postaviť bunkové hodinky, proste môžem si zobrať bunky, šláhnem tam proste nejaké gény, ktoré budú sa takto navzájom oscilovať v koncentráciách a môžem mať nejaké hodinky. OK, dobre, to bol taký úvod do tých nejakých metód, len aby sme vedeli, že čo. A teraz pôjdeme na aplikácie, že teraz naozaj budeme baviť už len o tých konceptoch, že čo nám tá syntetická biológia vie dať a k čomu nám vie pomôcť. Takže prvá taká aplikácia je možno výroba biopalív. Veci vieme, že biopalivá sú teda fajn vec, nechceme pri nich ničiť prírodu, takže by sme ich radi vyrábali v bunkách a radi by sme ich vyrábali efektívne. No, ide o to, že niektoré biopalivá, oni sú pre tie bunky, keď sa v nich nahromadia, toxické. Predstavme si napríklad taký etanol. Keď chcete hocičo zabiť, proste tie antibioticky rezistentné bunky, proste 70% etanol zabije všetko, čo je... Hej, ale potom som si... Ja som tak proste poprestal piť, keď som bol proste tam, ako bol na tej škole, som si uvedomil, že sakra, fakt to zabíja tie bunky. Takže ten etanol, keď chcem vyrábať etanol v nejakej bunke, že strčím si tam nejaké gény, ktoré mi budú vyrábať etanol, tak ja nechcem, aby sa mi tam akumuloval. No tak čo spravím? Ja potrebujem ten etanol dostať von, tá bunka našťastie má na to nejaké svoje pumpičky
Ale ako zaručím teraz, že aby tie pumpy boli otvorené a aby boli otvorené len v správny čas? Že na to, aby sa mi otvorili pumpy, musí tá bunka vyrobiť nejaký signál, oni sa otvoria, potom etanol môže ísť von. Ale ja zároveň chcem maximalizovať tú produkciu toho etanolu proste, aby som ho mohol čo najviac predávať a aby mohli všetky auta na biopaliva chodiť a aby som mohol chodiť na Havaj na dovolenku. Tak ideálne, čo môžem spraviť, je, akože môžem, buď tie gény, ktoré mi robia tie pumpy, ktoré umožňujú tomu etanolu dostať sa von, môžu byť len tak hlúpo konštantne vyrábané. Ale to není moc bystre. Čo keby som to spravil tak, že keď sa začne akumulovať v tej bunke etanol a už by jej mohol ublížiť, začni vyrábať tie kanály, tie pumpy, cez ktoré ten etanol môže ísť von, takže on pôjde von a keď jeho koncentrácia potom klesne, tak prestane ich vyrábať a zás, keď ho stúpne tá koncentrácia, tak zás ich začne vyrábať, on pôjde von a takto budeš môcť vyrábať viac etanolu a neublíži tým bunkám, nezabije ich a bude to efektívnejšie. A my to vlastne, to sú také, ako máte v elektrických obvodoch všelijaké také značky, háky, báky, tak systémoví inžinieri majú tiež také značky, háky, báky, a keď to napíšete v tých značkách, hákoch, bákoch a potom to namodelujete, tak keď si porovnáme, že akú koncentráciu v priemere, sme schopní dosiahnuť z nejakej tej bunky, tak keď máme len tú konštantnú výrobu tých buniek, to je táto modrá krivka, tak vidíme, že to je nič moc. Ale keď máme túto akože zvanú doprednú nejakú slučku, tak to je tá zelená krivka, tak vidíme, že dokážeme dosiahnuť oveľa väčšiu výrobu. Ono, toto sa to nemusí zdať, áno, že tu mám nejak 1500 a tu mám 1700, možno 50, ale predstavte si, že toto je pre nejakú, neviem, pre nejakých pár miliónov buniek, alebo pre deci buniek a predstavte si, keď to budete robiť, neviem, nie z deci, ale s 1000 litrami. Tak nám to spraví obrovský rozdiel. Takže tuto je, krásne sa nám tu snúbi to modelovanie s inými vecami. Na X-ovej osi gain ako promoter strength je, ako silno, alebo ako rýchlo mi vie, ako silno sa mi vie viazať tá spätná väzba od toho etanolu, od tá represia, to je táto akoby táto šipka. Že to je to, ako rýchlo to vie, ako rýchlo to vie zareagovať. To je, my vieme vyrábať tie systémy, ktoré vedia odpovedať rôzne rýchlo a rôzne intenzívne. No, takže toto je ďalšia zaujímavá vec. A mám strašne rád tento príklad, to bol jeden z prvých príkladov komerčnej úspešnosti syntetickej biológie. Firma Amyris spravil to J. Kisling z UC Berkeley. No, ide o to, že najúčinnejší liek na maláriu, alebo tá najúčinnejší liek, jedným z jeho hlavných zložiek je tzv. Artemisinin, taký proteín, ktorý sa vyrába z rastlinky, ktorá sa volá Artemisia annua. Ona rastie proste kdesi v urugvajskom pralese, taký nejaký veľký strom, po anglicky sa to volá nejaký wormwood, proste nejaké červové drevo, neviem prečo, asi tie červy by to nemali vrať, keď to zabíja maláriu, ale proste kolorit. Je to veľká rastlina, je to v pralese, nie je to veľmi proste nejaké jednoduché dostať sa k tomu a proste musí nabehnúť 20 mačov s mačetami a musí to tam vysekávať a potom tam extrahovať to, lisovať odtiaľ tie proteíny a všetko možné. A preto si J. Kisling povedal, čo keby som urobil niečo rozumnejšie, čo keby som sa pozrel na tú rastlinu, osekvenoval ju, teda zistil, ako sú tam poukladané tie písmenka, našiel v DNA tej rastliny tú časť, ktorá je zodpovedná za výrobu toho proteínu, toho artemisininu. A čo keby som toto vybral z toho genómu, z tých genov, vyberiem tú časť, ktorá vyrába ten artemisinin a vložil by som ho do obyčajných kvasníc, proste ako sa robí pivo. A potom tak, ako sa robí pivo, toto majú v Brazílii, takú fermentačnú proste základňu nejakú, a potom môžem ten proteín alebo tie hlavné zložky produkovať v tej... Môžem to produkovať proste na veľkej škále, pohodlne, kde si v Brazílii, v meste, kopa ľudí dostane robotu, je to rýchlejšie, lacnejšie, ako chodiť kde si do pralesa a ničiť ho tam. A to nie je všetko. Metabolické inžinierstvo, taká možno
podmnožina syntetickej biológie nám zase potom umožňuje to, že toto je tá kaskáda zjednodušená toho, ako sa mi vyrába ten hlavný proteín, proste nejaká chemická. To je nejaká, ktorá sa vyskytuje v prírode. Ale my matematicky si vieme zrátať, že ktoré tieto veci, tieto šípočky, koľko ich tam má byť, v akej koncentrácii, aby nám dávali optimálne čo najväčšiu koncentráciu toho výsledného produktu. Takže nie len je to jednoduchšie, ale je to aj efektívnejšie. Od Jaya Kinslinga investoval do toho Novartis, myslím, v 2012 a myslím si, že na tom celkom pekne zarobili. Takže toto je ďalšia úžasná vec. Kristina Smolky na Stanforde, napríklad ona teraz začína robiť opiáty v kvasniciach na liečebné účely, že vraj. Ako? Hej, proste, ale inak ona... A to nemôžem do kamery. Ona je žena môjho supervízora zo Stanfordu, takže to niektoré veci asi vysvetľuje, ak tieto veci robia. Dobre, nejaké tieto ristretto aplikácie by som povedal. Biosensing, teda ako môžeme robiť nejaké biosenzory? Že ako môžeme využiť syntetickú biológiu na vyrábanie nejakých senzorov? Doteraz som hovoril také, že my vkladáme nejaké gény do nejakých buniek. Ale to je nuda. Proste vkladať gény do buniek nie je úplne dobré. Prečo? Pretože niečo vložím do bunky a potom poznáte tie katastrofické filmy. Proste väzu, ebolu a nabúrajú a ono sa im to rozleje, alebo nejaký typek to proste rozhodí po okolí a epidémia a proste musí to na konci, ja neviem, George Clooney zachrániť alebo niekto. A možno už teraz mladší. Takže problém pri týchto živých bunkových, systémoch je to, že oni môžu uniknúť do okolia, môžu kontaminovať okolie, môžu zmutovať. Hej, akože predstavte si, že chcem nasypať nejaké dobré veci do nejakého jazera, aby som ho vyčistil ako niekde v Amerike. No, fajn, ale čo keď z toho jazera sa mi tie bunky dostanú niekde inde, prípadne mi zmutujú a potom mi... Napríklad, ale áno, akože to je seriózny proste problém. Tak na toto, samozrejme, akože neboli by sme inžinieri, keby sme to nevymysleli, sa začína robiť tzv. Cell-free in vitro, teda skúmavková syntetická biológia. O čo ide? Namiesto toho, aby som dával svoje gény do nejakej živej bunky, ja sa pozriem do tej bunky a pozriem sa, OK, tak na to, aby som z toho génu vyrobil ten svoj proteín, potrebujem tento enzym, a potrebujem tento enzym, a potrebujem túto energiu, a potrebujem toho toľko, a tohto toľko. Proste varím polievku. Vyberiem si, respektíve bunka pre mňa uvarí svoju transkripčno-translačnú polievku, TXTL, a jednoducho ja si tú polievku z tej bunky akoby vylisujem, tú šťavičku, ktorú potrebujem, dám si ju do skúmavky, dám si ju do mraziaka, a potom, čo už len robím, je, že zoberiem si svoj nejaký gen a dám ho do tej zmesky, do tej polievočky a jednoducho z tej DNA sa mi urobí ten proteín, ktorý chcem. Veľmi zjednodušene, ale takto to funguje, že namiesto toho, aby sme veci dávali do buniek, tak my si zoberieme z buniek tie chemikálie užitočné a do nich si len proste dáme veci, ktoré potrebujeme. Čo je výhoda? Výhoda je to, že proste to je jak auto akože s obmedzenou nádržou, dáte tomu nejaké energetické substráty, molekuly, ktoré to potrebuje na to, aby sa vyrábala nejaký ten proteín, ale keď oni tomu dojdú, keď tomu dojde ATP, proste tá základná energetická zlučenina, alebo nejaké enzymy, polymerázy a podobne, ono to proste zdochne, prestane to ísť, prestane to vyrábať. To krásne vidíte na hociakom grafe, proste ide a potom koniec. A dovidenia. Ďalšia vec je, že tým pádom mi odpada nejaká genetická mutácia, lebo to nežije. Tam nie je nič živé, to sa nemôže množiť, to sa nemá ako replikovať. Strašne by sme chceli, aby sa to replikovalo. Kolega na Stanforde na tom robí, aby sme vedeli robiť nebunkové systémy, ktoré sa budú replikovať. Keď to spraví, dostane za to Nobelovku. A jednoducho je to bezpečnejšie, je to lacnejšie niekedy a je to jednoduchšie na používanie. Tak no a to práve, to napríklad, to práve veľmi netriviálne. Ako, vieš, že tá polievočka nemá jednu zložku. Tá polievočka ich má asi 45. A tých potrebuješ doplňať v závislosti na tom, od ktorej firmy to kúpiš. A tých potrebuješ dávať v presnom rejte. Samozrejme, máš všelijaké mikrofluidické zariadenia, akože môžem ti potom pošlať nejaké články, keby si chcel. Akože ono sa to dá,
A to už je potom sa stráca tá výhoda, že môžem to proste zobrať do prírody. To znie tak ako proste hava, ale môžem to zobrať von. Není to komplikované, je to lacné. Keď potrebujem už nejakú mikrofluidiku a kontrolovať ten proces presne, vtedy je to už náročné. Ale chceli by sme strašne, aby to presne takto išlo. OK, takže hovoril som o tom arzéne, že potrebujeme v Bangladeši čistiť jazero. Ešte raz, 50 až 75 miliónov. 50 až 75 miliónový trh, proste paráda. Takže ako to funguje? Podarilo sa v nejakých baktériách zase nájsť, väčšinou je to tak, my nájdeme nejaký užitočný gén, alebo nejakú súčiastku, v tomto prípade Ars Promoter, teda ako keby nejakú značku, ktorá vie detegovať, alebo ktorá vie aktivovať nejaký gén, keď je tam prítomný arzén. Keď je tam v tej prírode prítomný nejaký ten arzén, alebo jeho, respektíve jeho dostatočná koncentrácia, tak zjednodušene, nechcem ísť do detailov proste, lebo tu ešte nastávajú nejaké divné veci s represiou, ale zjednodušene, mám gen, spojil som ho s nejakým reportérom, to je tento LAC-Z, LAC-Z je proste nejaký gen, ktorý keď sa vyrába, tak umožní bunke prežiť, nejakej špecifickej mutácii bunky prežiť. Takže keď sa mi podarí, keď mám príliš veľa arzénu v tej vode napríklad, tak on sa mi naviaže na túto súčiastku, ktorá zapne tieto gény. Tieto gény, keď sa zapnú, tak začnú produkovať nejaký výstupný signál, ktorý ja viem merať, ako túto, a následne viem zistiť, koľko tam mám toho arzénu. A tuto to pekne vidno, že tuto, keď nemáme žiadne bunky, áno, v tejto nádržke, a tuto v týchto rôznych, ako keby na týchto obrázkoch, sa nám mení koncentrácia toho arzénu, hej, tej nebezpečnej chemikálie. No a vidíme, že čo viem, po 60 hodinách, keď zoberiem tú skúmavku za nejakou lentou šťavičkou, kvapnem tam vodu, tak ona sa mi krásne proste zafarbí na žlto pri danej koncentrácii. A jednoducho vidím, proste úplne z maličkej skúmavky, žiadne laboratórium, nič, že je tam jednoducho príliš veľa arzénu. A potom my to vieme zase pomocou všetkých tých rôznych rovníc vyšpecifikovať tak, upraviť tie súčiastky tak, aby reagovali presne na danú hranicu. Hej, že keď tam chcem mať 100, to je PPP, parts per billion, tak urobím takýto gen. Keď chcem, aby mi to svietilo pri 10, tak urobím iný gen. A dokonca, čo my dokážeme robiť, hneď sa k tomu dostanem, je aplikácia logických funkcií, že my nemusíme značiť len jednu látku. My môžeme spraviť, keď tam je arzén, ale nie je tam ortuť, svieť na zeleno. Keď tam je arzén a je tam aj ortuť, svieť na červeno. Keď tam je nič, tak nesvieť. Hej? A toto je obrovská výhoda, že my naozaj dokážeme akoby tú počítačovú logiku, matematickú, robiť v bunkách. OK, to veľmi, veľmi rýchlo. Áno, to je ďalšia možnosť. Ale to som chcel, akože, že keď to je nebunkové, keď to je také, to mohli by ho napríklad neutralizovať, ja neviem, mohli by byť na nejakej, neviem, doslova nejakých železitých platformách, na ktorých ten arzén, on keď sa na ne nasaje, tak on tam zostane nalepený a potom, ja neviem, klesne to na dno a môžeš to pozbierať. Námatkovo. Áno, toto je tá extrakcia, že ty si doslova zoberieš, si nachystáš tú polievočku do skúmavky, potom prídeš k tomu jazeru, zoberieš si kvapku vody, kvapneš to do skúmavky, zatrasieš. Dá sa robiť, to je tá výhoda, že niektoré sa dajú robiť, že aj vyložne synteticky, že máš viac, akože TXTL napríklad, oni sú doslova rôzne značky. Jedna značka je vylisovaná z buniek a sú značky, ktoré normálne ti vyložené, akože vedia už zmiešať tie chemikálie, sa volá Pure Express potom napríklad. Že vieme to už robiť aj synteticky škálovanie. Ale problém je, áno, máš úplnú pravdu, že stále je problém robiť tieto veci veľkoškálovo, že môj šéf z Caltechu, akože jeho jeden študent,
on sedí vo vedeckej rade startupu, ktorí proste majú obrovské granty z ministerstva obrany, aby toto vedeli robiť lacno a vo obrovskej škále. Akože... Je, akože toto je problém v biológii, že toto je úplne normálne možné niekedy. Akože v elektrickej, robím súčiastky, tak ja viem, že ten obvod maličky sa mi bude správať nejako a viem, že keď aj napojím na to 1000 ďalších drátov, tak ja si viem, ono sa mi to vždy bude správať v princípe rovnako, alebo viem proste to naškálovať. Áno, lenže v biológii to takto nie vždy funguje. Proste niektoré veci musíš robiť inak, keď ich robíš vo väčšej škále, lebo tam už sa začnú uplatňovať ako keby... Áno, akože problém začne byť v tom, že signály v biológii nejdú rýchlosťou svetla, ako v elektrine, hej? To je ten problém. Že, tam, že keď mám 10 litrov niečoho, tak začne byť reálny problém, ako rýchlo to zmiešať. Ale keď to začne moc rýchlo miešať, tak môžem nejaké veci tam potrhať doslova mechanicky. Takže úplne skvelá otázka, lebo proste toto vie byť problém. Rýchlo také ďalšie aplikácie, že smart drugs, čo by sa mohli používať, a na tom sa začína robiť. Môžeme si predstaviť napríklad zase inžinierský problém. Niekto má rakovinu, napríklad rakovinu mozgu, glioblastoma multiformis, najsmrteľnejšia forma rakoviny, a ona je roztrúsená po mozgu. A tam nemôžem použiť nejaké úplné ožarovanie alebo nejakú strašne silnú chemoterapiu, lebo jednak tá chemoterapia sa tam strašne ťažko dostáva cez mozgovo-krvnú bariéru, ale nechcem ani zabiť tie bunky naokolo. Tak čo keby som zobral takú nejakú neživú syntetickú bunku, ktorá sa nebude množiť? A to je len taký proste tukový obal, hej, že to je tuková membrána. Do nej by som vložil ten liek, strašne nejaký smrteľný. Na to by som naviazal, na obale by som mal nejaké senzory, ktoré sú strašne citlivé na nejakú chemikáliu, ktorú tá rakovinová bunka napríklad vylučuje. Lebo rakovinové bunky, oni často vylučujú veľmi špecifické nejaké chemikálie, karbonická anhydráza 9 a takéto veci, že a oni na to, aby mohli rýchlo rásť, tak potrebujú si urobiť strašnú výhodu. Napríklad dokážu prežiť v strašne kyslom prostredí, v ktorom iné bunky nedokážu. A ja si poviem, OK, tak tu dám senzor na strašne kyslé prostredie. Toto sa mi nejak sa mi to dostane do mozgu, alebo môže to byť, neviem, v pankrease, kdekoľvek inde v tele. Príde to len do toho prostredia. Keď to príde do toho prostredia, tak tu príde teda ten signál, že aha, som v kyslom prostredí, to je pre mňa signál. Spustí sa nejaká kaskáda, aktivuje ten liek, tú drogu, a ten liek zahubí len veci vo svojom okolí priamo, ako keby. Že to je jedna z možností. My dnes, čo to vyžaduje, hej, že opäť, to je tak inžinierský problém, rozmýšľame nad tým ako inžinieri, špecifikácie. Potrebujem byť schopný zavrieť do toho ten liek. Potrebujem byť schopný zavrieť možno nejakú DNA do toho tukového obalu. To vieme, toto je konkrétne jeden môj experiment, keď som zavrel do takého tukového obalu len GFP, to je taký svietiaci proteín, že toto je ako v zelenom kanáli mikroskopu, že jednoducho zavriete nejaký proteín do tej tukovej membrány. To už vieme. Nevieme ich robiť rovnako veľké, až tak dobre, na veľkej škále, aj keď aj to už prekonávame v posledných rokoch, takže to ide zase strašne rýchlo dopredu. To vieme. Problém sú tieto senzory. My už vieme dokonca vyrobiť takéto umelé tukové obaly, ktoré majú presné senzory a medzi sebou si vedia vymieňať signály. Že jedna bunka povie druhej vedľa seba, dve rôzne bunky. Čau, Fero, zhasni, prosím ťa, už tú vec, čo tam vyrábaš. A ona ju zhasne a zas henta potom povie, dobre, ja som zhasla, tak teraz zhasni aj ty a podobne. Že komunikácia medzi týmito tukovými, ak sa volajú, buď lipozomami alebo vezikulami, tak to je možné, to už vieme. Problém, prečo to ešte nepoužívame v ľuďoch, je tá štandardizácia, hej, že je to fajn, keď to funguje v labaku, ešte, ale kým to strčím niekomu do hlavy, tak chcem počkať. Ale toto je úžasná možná aplikácia syntetickej biológie. A podľa mňa toto nemusí byť len na liečbu, toto môže byť úžasné na diagnostiku. Proste predstavte si, že uzavrieme kopu takýchto vecí do tabletky, zjete tabletku, je urobená tak, aby prešla do čreva, a v čreve vie zistiť, či tam máte prítomné nejaké nebezpečné druhy baktérií alebo nejaké nesprávne druhy baktérií, ktoré vám ničia mikrobióm a z toho máte potom depresie alebo úzkosti. Alebo viete zistiť, či, ja neviem, či máte nejaké krvácanie v tých črevách, alebo či tam máte nejaký
nejakú bunku, ktorá vylučuje nejakú látku, ktorá znamená rakovinu. Hej, že toto sú podľa mňa úžasné možné aplikácie. Lepšie ako kolonoskopia, áno. A na druhý deň proste, a zás napojme tam nejaký, aby to začalo svietiť, keď tam je príliš veľká koncentrácia, a keď na druhý deň budeš mať svietiacu stolicu, tak proste vieš, že niečo nie je dobré. Alebo proste môžeš, aby kvôli marketingu môžeš mať svietiacu tak či tak, ale keď svieti na červeno, tak prúser. Hej, kľudne, áno. A zás, ale môžeš to naškalovať, že zafarbi na zeleno, všetko OK. Zafarbi na žlto, chod za týždeň k doktorovi. Zafarbi na červeno, volaj si záchranku, akože, keď to preženiem. Dobre, biologické počítače. Prečo by sme chceli niečo také trápne ako biologický počítač? Tak v prvom rade, pretože ukladať informácie, že jedna z úžasných vecí počítačov je ukladanie informácií, DNA ukladá informácie a ukladá ich strašne efektívne. V každej svojej bunke máte proste svoju kompletnú DNA, vaše bunky sú strašne maličké proste a je tam uložené, dobre, tak DNA má približne 3 miliardy báz, každá báza je 0 jednotka, takže 3 miliardy bitov, niekto by to vedel zrátať, že koľko je to proste asi bajtov, alebo proste netreba až tak veľa, no. Ale oni sa len dve dokážu, 2 a 2, ako keby máš. Vždy je iba A, T. A oni sú komplementárne, že ty keď mi povieš, že tuto je A, tak ja viem, čo je na druhej strane. Že ak keby 0 je A, T a 1 je G, C. Lebo tá DNA je komplementárna. Práve, že to je ten problém, že ty presne ako keby, že vieš, že keď tuto mám tečko, že ty keď mi povieš, že mám T, A a T, tak ja ti viem povedať, že... No v stabilnej forme to nevieš ako keby oddeliť takto, že nevieš využiť dva reťazce, že keď to je dvojšrobovnica, že mám 3 miliardy, tak mám teraz krát 2,6, hej, že to nevieme. Ale stále 3 miliardy v malej bunke, proste ani to nevidíme. A keby to kdo si možno zrátal, neviem, koľko to je, ale viem, čo viem, že všetky informácie, ktoré ľudstvo kedy vyprodukovalo, keby sme ich vedeli uložiť do DNA, tak to je kocka 5x5x5. Metrov. Hej, díky moc inak. Inžinier. 5x5x5 metrov. Proste všetky, prosím? Že všetky informácie, ktoré ľudstvo kedy vyprodukovalo, čo je strašne užitočné, proste, neviem, v každej knižnici to môže byť jedna veľká kocka, kde môže byť všetky, neviem, to, ako namalovať Monu Lízu alebo niečo také, aké sú tam pixely, to všetko tam môže byť uložené. Keby si to vedel, áno, že akože keď to strašne zjednodušíme, že len naozaj zoberieš ten objem, ako má tá DNA a že strašne nejak naskladáš, ako je v tej bunke, tak takto to vieš uložiť. Samozrejme, nevieme to takto uložiť úplne, ale jedna z takých najúspešnejších firiem, ktoré vyrábajú DNA, píšem to tu nie, že by ma platili, alebo čo, ale proste je to strašne cool firma. Twist Bioscience nedávno mali IPO, šli na burzu za 70 miliónov, jeden z takých super úspechov syntetickej biológie. Tak oni sa tomuto venujú. Bol som na prednáške od ich šéfa o ukladaní DNA. No a, tak ale čo má, ale, takže jedna z možných aplikácií môže byť to, že teda ukladanie informácií ten počítač môže robiť. Iná vec môže byť to, že naozaj môže nám počítať, keď máš v tele túto chemikáliu plus 4 tieto chemikálie, potom zavolaj doktorovi, alebo nech sa ti spraví, vymýšľam si, vyrážka na ľavej ruke a ty vieš, že máš ísť doktorovi. Je niečo takéto, že výhoda biologických počítačov je to, že môžu ísť tam, kam skutočné počítače ísť nemôžu, že nemôže vám kus počítača plávať v krvi. Zatiaľ. Ako z tie nanoboty, áno, akože všeličo je, ale vieš, že tam potom naozaj prídeš na to, že tá štrukturálna integrita, že keby som chcel pichnúť ihlu kdesi do svalu vnútri, ako tela, tak ako ono mi to zavadzia, vieš, medzi tými vláknami, keď sa mi budú pohybovať. Ale keď tam mám, ja neviem, keď tam mám len nejakú chemikáliu, ktorá mi chodí okolo v krvi a vždy čekuje ten sval, vlastne, tak to môže byť nejakým spôsobom užitočné. No a dnes my, trošku zrýchlim, lebo proste, už som hovorím strašne dlho,
Takže dokážeme ukladať informácie, dokážeme si vytvárať logické operácie, ako napríklad AND, logické obvody, podobne ako v počítačoch. A ide mi o to, že ukázať, že ako už sme ďaleko, že dnes máte programy, môžete ísť, že čelo.com, tento program, tam si napíšete, ako keď máte počítač, keď som sa učil v prvom ročníku stavať počítač, proste nejaký ten najjednoduchší z tých logických operácií, aby to vedelo narátať do 16, tak takto sme to stavali, že sme spájali toto všelijaké takéto logické operácie v binárne. A dnes, čo vy môžete urobiť, je, že vy si nakreslíte doslova, že ako má v elektrickom ponímaní vyzerať tá logická operácia, že if not and, nand or nor, spojíte to a ten program vám vypluje, že z akých chemikálií to máte postaviť, v akých koncentráciách majú byť, aký má byť ten genetický obvod a ešte pomaly už len také, že objednaj proste, že naozaj dnes ten dizajn tých genetických obvodov, to, čo kedysi trvalo, to, čo v prírode trvalo 10 ročia, my to dokážeme robiť proste v sekundách. V tej kombinácii chemikálií, že táto chemikália zapína tento gen, ktorý potom vypína tento gen, ktorý zapína tento gen. A je jasné, že vlastne logickú operáciu si môžem spraviť tak, že keď tu je prítomná táto látka, tak neprodukuj toto. To je akože obyčajná not. V zásade. OK. Dobre. Takéto veci sú ale strašne nepraktické, ešte komplikované, takže podarilo sa spraviť aj takú vec, že jednoducho celá táto logická mašinéria, tieto divné veci, sa dajú spraviť na jednej vrstve a je to strašne elegantné, volá sa to transkriptor, spomínam to, pretože to vymyslel môj šéf. A je to ale naozaj veľmi zaujímavé, takže nám sa darí naozaj často, viete, že v 2008 alebo 2010 sme vedeli vyriešiť ten problém, ale komplikovane. V 2013 bol publikovaný tento paper, že môžeme toto urobiť strašne jednoducho. OK. A ja by som navrhol, že fakt už hovorím strašne dlho, opíšem jeden taký projekt, ktorý sme robili so spolužiakmi a môžeme sa potom v diskusii baviť o syntetických bunkách, prípadne o nejakej tej genetickej úprave detí a o týchto cool témach. Dobre, takže taká aplikácia, ešte jedna možno praktická, je, že biofiltering, že znečistenie vzduchu je teda globálnym problémom všade na svete a nie len oxidom uhličitým, ale aj dusičnanmi, ktoré majú negatívny... Prosím? Hej, presne. Akože, ale dusičnany napríklad, zriešime tie, že poďme jeden problém postupne. Astma, chronická choroba plúc, rakovina... A je to aj vnútri, v domoch, proste keď máte trúbu a tam z trúby vám ide nejaký plyn, a je to aj vonku, výfukové plyny. No a ako by sme mohli jednoducho tie filtre vzduchu, ktoré vám budú nejaké dusičnany čistiť vo vzduchu, sú strašne drahé, ťažkopádne, nepraktické, to o ničom. Takže zamyslí sa inžinier, proste dobrý biznis, ne? Tak ideme, že bezpečná, lacná filtrácia dusičnanov zo vzdušia, že ako by sme to mohli spraviť. Tak môžeme geneticky, myšlienka je, upravíme geneticky baktérie, lebo sú baktérie, ktoré vedia meniť tie nebezpečné veci na bezpečný dusík, ktorý normálne dýchame. Vzduch má 80% dusíka skoro. A čo keby sme tieto obvody z týchto nebezpečných z týchto baktérií dali do obyčajných baktérií, ktoré potom môžeme len tak, neviem, šláhnuť k trúbe nejakú malú krabičku a ono nám to bude... Alebo k výfuku, ako nie, nemusíme sa zastaviť, proste to je všetko nuda. Máš diaľnicu, pri diaľnici vysadíš geneticky upravené stromy, ktoré ti budú filtrovať plyny z diaľnice. Dovidenia. Akože prečo nie, proste, prečo zostať desi pri trúbe? To... Think big. Takže áno, a v prípade sa to aktivuje len v prípade istého množstva dusičnanov a môžeme to robiť aj na malej škále. Tak to nejak, toto sme robili so spolužiakmi, taký teoretický návrh, akorát sme to nepostavili v labaku, lebo sme na to nemali peniaze a čas. Tak toto nám, že predstavme si nejaké takéto zariadenie, vnútri sú schované bunky, tuto mám nejaký detektor, čo mi ukazuje, že filtrujem, nefiltrujem, alebo máš tu veľa sajrajtu, nemáš tu veľa sajrajtu, a tuto môžem, neviem, sem tam vymeniť nejakú kazetu s bunkami. Mám tu oddelené filtračné jednotky a je tam polopriepustná membrána, že ten vzduch mi tam môže ísť, ale tie baktérie mi neuniknú. Tak,
tá schránka musí splniť veľa kritérií. Úplne ideálne by bola nejaký proste, úplne že joke, že nejaké kianobaktérie, ktoré proste nechám desi na slniečku a oni mi budú fotosyntetizovať. Že predstavte si, akože to je úžasná vec, že my nabíjame baterky. Akože áno, môžeme, máme už aj slnečné energie, ale predstavte si, že máte bunky, ktoré nabíjate na slnku proste, že oni sa, že keď ich dáte na slnko, tak vtedy môžu rýchlejšie rásť, doplniť si živiny a podobne. Ale my použijeme obyčajnú jednoduchú E. coli, ktorá je dobre charakterizovaná. To je jedna črevná baktéria, mimochodom, ktorá sa používa v syntetickej biológii, také dievča na všetko. No, čo potom urobíme, to si moc nevšimajte, ide princípe o to, že takto vyzerá tá dráha. Že my sme vybrali z nejakej baktérie, ktorá sa volá R. denitrificans, nejaké gény, ktoré nám robia takéto enzymy, sa volajú NAP, NIR, NOR, NOS, a oni nám vedia zmeniť všetky tieto nebezpečné, toto je nebezpečné, toto je nebezpečné, toto je nebezpečné, toto je nebezpečné, všetky tieto plyny až na bezpečné N2. A my si to, takto vyzerá tá schéma, ako keby, že ako to vyzerá, ako vyzerá ten plazmid, ten nosič, na ktorý ja uložím tie gény. Oni sú na dvoch nosičoch a oni spolu takto interagujú. Čo chcem ukázať, je tu táto tabuľka. Všetky tieto súčiastky, to nie je tak, že ja to musím vyrábať. Ja idem na jednu stránku, kde si to proste naťukám, že toto si chcem kúpiť, toto si chcem kúpiť, toto si chcem kúpiť. Ako šroby a matice, ako počítače. Hej, a prídu mi proste všetky tie chemikálie. No. A čo som chcel ukázať, kde nám pomáha to modelovanie teraz, že ako ja viem, ako veľké to zariadenie musí byť, koľko tých buniek potrebujem, no tak viem si všetky tieto veci nahádzať do, nemám to tu, do nejakých reakcií, do nejakých chemických reakcií, dať na to nejaké čísla, nasimulovať to v počítači a tuto krásne vidím, že aj keď mám proste, že keď mám tie bežné koncentrácie tých nebezpečných plynov vo vzduchu niekde pri trúbe, tak ono mi ich to vie krásne stiahnuť až na nulu v reálnom čase, akože hej, že tu mám nejaký čas v sekundách, a takto sa mi krásne produkuje z toho proste ten dusík. A vidím, potom keď si to prerátam, tak si viem vyrátať, že potrebujem asi bilión tých buniek, to znamená asi liter. Hej. Akože potrebujem liter buniek, to znamená potrebujem mať litrovú krabičku, kde si doma pri trube, aby som nedýchal hnusné dusičnany, aby som neumrel na rakovinu. Takže toto je strašne dôležité, lebo bez toho by som musel skúšať, no dobre, tak jednu bunku potrebujem, alebo 10, alebo milión. Nie, tu si to krásne nakodím proste a fičím. Dobre, to bola taká aplikácia. My sme tu robili ešte kopu takých vychytávok, ale na to nemáme čas. A toto by som len tak, toto preletím. Syntetické bunky, to je taký svätý grál asi syntetickej biológie, že postaviť naozaj, akoby, nechcem povedať nový život, ale niečo, čo bude vyzerať ako nový život, bude sa to rozmnožovať, bude to reagovať na prostredie a podobne. Sú dve možnosti, z dola nahor. To znamená, že zoberieme súčiastky, nahádžeme ich dohromady a ono to nejak ožije, proste Frankenstein approach. Alebo potom druhá možnosť, že zoberieme najmenšiu bunku, aká existuje, z nej vyhádžeme ešte všetok bordel, ktorý nepotrebuje a neviem, nazveme, a potom zistíme, čo sú len tie základné súčiastky. Hej, vytuníme aj, no to by šlo proste. Vyrobíme si tie súčiastky, ktoré sú potrebné na novo, dáme ich dohromady, zlepíme ich a potom to nejak oživíme, hej, akoby nakopneme. A to sa už podarilo. Toto, akože my vieme, tuto, prosím pekne, táto vec, to je umelecká predstava, toto je reálna fotka, toto je minimálna bunka. Zdá sa, že nič menšie nemôže prežiť ako toto. Volá sa to JCVI SYN3.0. Je to upravené, je to menšie ako najmenšia baktéria, ktorá existuje. Tá sa volá Mycoplasma genitalium. A je to, áno, je to baktéria, ktorá žije na najprívetivejšom mieste, aké existuje, pretože nepotrebuje žiadny zbytočný imunitný systém. A to miesto je ľudský močový trakt. Takže keď vás niekto pošle do, tak on to nemyslí zle, on vás posiela na strašne dobré miesto, pretože tam nepotrebujete nič, ani imunitu. Máte tam výživy, tam všetko, čo len chcete. To sa podarilo v 2016 spraviť minimálnu bunku. Vieme, že tá bunka má 473 génov. Keď hocičo z toho vyberete, tak prestane fungovať. Takže čo, máme syntetickú bunku? Nemáme, pretože zistili sme, že zo 473 génov všetky mám uložené v počítači, keby ste chceli, akože aj sekvencie vám ich môžem poslať, presne tie Ačka, Tčka, Gčka, Cčka. Zistili sme, že o 149 z nich
Nemáme ani šajnu, čo robia. Proste sedia tam a pozerajú Netflix. Nevieme. Nevieme. Akože naozaj tretina proste tých génov má neznámu funkciu v najmenšom organizme. Takže keď vám niekto povie, že sme blízko stavby života, je to pekná blbosť, lebo my ani v najmenšej bunke nemáme šajnu, čo robí asi tretina vecí. A to je jedna z najväčších víziev syntetickej biológie zistiť, čo robia gény s neznámou funkciou, ktoré sú esenciálne pre život. Prečo to? Akože nie je len preto, že intelektuálne je to super, ale aj preto, že toto sú úplne najzákladnejšie gény. A my nepoznáme ich funkciu. Aj keď poznáme ich štruktúru, tak pri ich funkcii je napísané, že unknown, to je všetko. 149. Pravdepodobne ich má množstvo baktérií, lebo sú základné. Máme problém s antibiotickou odolnosťou. Tak si predstavte 149 nových antibiotík, ktoré sú každé smrteľné pre tie bunky. Akože antibiotická rezistencia, proste čaute, zaznám, budú môcť doktori predpisovať všetky antibiotika každý deň. OK. Ha, a toto je pekná, akože, a toto je na tomto zaujímavé, že my nevieme namodelovať, by sme spovedali, že jej super, ale my nevieme namodelovať ani pre takto bežný proteín, tá bielkovina 1, ktorá plní nejakú funkciu. Má asi 300 aminokyselín nejakých. A aminokyselín môže byť 20. A teraz to znamená, že na každom mieste z tých 300 môže byť 20 aminokyselín. To znamená, máme 300 na 20 možnosti. 20 na 300, my bad, díky. 20 na 300 je značne viac, ako je proste atómov vo vesmíre. Značne viac, ako je čohokoľvek vo vesmíre. Nedá sa to vyrátať, akože doby. Robí sa teraz veľmi veľa protein engineering a machine learning, proste, hej, ale to je ten problém. Proste, abstrakt, dosiahli sme 90% úspešnosť proste v modelovaní tohto. Hej, len ty, keď mi dáš na 90% funkčný kolagen, tak ako on mi nevyrobí srdečnú chlopňu, proste ma to zabije, akože čau. Proste nezájem. Akože nie, ako 0,1% ťa zabije, proste, že my máme v tých proteínoch kopa mutácií je takých, že akože je vymenené jedno písmenko a spraví ti to, že ti zlieza koža, hej, akože keď máš nejakú fakt smolu, všelijaké proste, alebo myslím, že fenylketonúria a podobné choroby, cystická fibroza, to je, že jedno písmenko vymenené. Hrozné. Takže, toto je jedna z najväčších víziev. Ja som úplne preskočil túto takéto veci, ktoré som kedysi robil pred dvoma rokmi a ktoré sa stále robia, že ako môžeme robiť tie bunky syntetické z dola nahor a prečo je to komplikované, pretože v biológii neexistuje to ako v elektrike, že spojím súčiastku drôtom s druhou súčiastkou. V biológii to spájam chemickými látkami a chemické látky sú dosť nepresné a stochastické veci, ktoré si tam lietajú hore dole. To je problém. Dobre, toto preskočíme, to je môj výskum minuloročný, to není moc zaujímavé. No, je to zaujímavé. Ale ja by som na konci, aby som to zakončil a potom si môžeme nehať pol hodinku na Q&A alebo na debatu. Etické výzvy syntetickej biológie, že je naozaj tá dostupnosť, že Drew Andy zo Stanfordu veľa robí na tom, aby sme, pozrite sa, dnes si každý môže pomaly kúpiť počítač a kódiť. Každé decko máte online free kurzy, môžete sa učiť programovať, môžete si kúpiť elektrické súčiastky a hrať sa takto. Nemôžete si zatiaľ kúpiť len tak proste nejaký kit synteticko-biologický a robiť si vlastné organizmy bezpečne a jednoducho. Môj kolega zo Stanfordu toto robil, mal 13 a proste doma v hrnci v kuchyni robil PCR pre tých, čo vedia, čo to je, alebo proste podobné veci, akože nechápem. Ale on bol u Obamu v pracovni, takže okay, druhá vec. Každopádne, úprava ľudských bytostí, to bola obrovská téma v novembri, proste jeden typek, taký čínsky čavo, si povedal, že si spraví kariéru na tom, že geneticky upraví proste deti a bez toho, aby bol na to odborník, proste to sfušoval a je to hrozné a je to otrasné podľa mňa. Áno. Či to bude fungovať, ešte nevieme. Narodili sa Lulu a Nana. Môžete im poslať e-mail, myslím. Nejaké, že luluandnana@gmail.com. Ale to nikto nevie. To je týpek, ktorý bol na Stanforde, potom odišiel do Číny akože na voľno, zavrel sa na univerzite, akože nikto o tom nevedel, zavrel sa tam proste po schode a za rok vyšiel
čaute, akože narodili sa dvojičky geneticky upravené, som upravil embria a nastrelil som im do genu, som ich zbavil akože možnosti mať HIV, aspoň si myslím, tak to povedal, a myslím, že kiahni. A to, že im to mohlo totálne proste zvýšiť riziko rakovín a podobne, lebo proste to nie je stopené spolahlivé hocičoho, to ma nezaujíma, ale budem slavný. Takže podľa mňa, takže, a ešte prajem, akože vedci, tí, ktorí sú fakt odborníci, tvrdia, že on to strašne skúšoval. Self-biohacking, prosím vás, to akože není sranda, ja som čítal štúdiu, jednostranovú štúdiu, od nejakého 14-ročného francúzskeho chalana. 14-ročného, ktorý napísal o tom, proste ja som si do seba napíchal. A on to fakt urobil proste, akože 14-ročný chalan si napíchal nejaké proste nejaké genetické upravené veci. A úplne sa tam na konci dal, že všetky subjekty použité v tejto štúdii s plným vedomím súhlasili s týmto experimentom. mal medical consent, ale asi to neprišlo IRS Institutional Review, IRB Institutional Review Board. No, zbranie hromadného ničenia. Zas môj šéf do Stanfordu, on je v poradnej komisii Svetovej zdravotníckej organizácie prekiahne. Akože, a on stretol kedysi v Londýne jedného ruského vedca, ktorý zbehol na západ. Takže to sú verejne už teraz dostupné veci, ktorý úplne bežne hovoril o tom, no jasné, my sme kombinovali proste práve kiahne ebolu, ne? A že keď bude najhoršie, bude mať byť doomsday, vypustí atomovky, my proste na nich nahádžeme totálne smrteľné, najviac sa šíriacu proste chorobu, všetko, prečo nie? Takže, takže áno, čo keď nejaký Kim alebo proste nejaký bolševický blázon dostane takéto veci do rúk? Demokratizácia, ako umožniť to, nad tým sa zamýšľajú veľa ľudí, aby z toho profitovali všetci zo syntetickej biológie, únik organizmov do prostredia som spomínal. Na záver by som spomenul ešte to, že bioinžinierstvo je strašne cool, teraz sa dejú tie cool veci. Viete, táto krivka je podľa mňa úplne najúžasnejším príkladom pokroku. Hej, to si fotte, šerujte všetko. Lebo toto je Múrov zákon. Čipy, hovorí sa proste, približne každých 18 mesiacov sa nám za rovnaký výkon zníži na polovicu cena čipov alebo niečo podobné počítačových. Takže stále exponenciálne rastie výkon počítačových, ktorý vieme získať pri danej výpočtovej kapacite. Takže rastie nám ešte raz. Každých 18 mesiacov sa nám za danú cenu zdvojnásobí počítačový výkon. Takže toto je exponenciálny pokles, lebo to je logaritmická škála. Prosím vás, cena sekvenovania, teda toho čítania genómu, klesá rýchlejšie ako exponenciálne v posledných rokoch. Naskenovať celý ľudský genóm, sekvenovať celý ľudský genóm v 2003, keď sa robil prvý, a vtedy to strašne ohlasovali proste Francis Collins a J. Craig Venter a tým to robili, stálo 3 miliardy a trvalo to 15 rokov. Dnes to stojí koľko? Tak 500, 600, 800 dolárov? $800 komerčne a trvá to, takže keby ste mali protekciu pár dní. Za 15 rokov. 3 miliardy dolárov 15 rokov, $800 pár dní. Takže proste momentálne veda, v ktorej treba byť, keď chcete robiť cool veci, je syntetická biológia. Čakajú nás fascinujúce problémy, dejú sa tam zaujímavé veci a toto je vec, ktorú som sa tak naučil a že... Veľa ľudí rozmýšľa o syntetickej biológii dvojrozmerne. Buď tak, že ide o prachy, čo je fajn, akože chceme na tom zarobiť na balíce, čo je úplne super. A potom rovnako super je to rozmýšľať nad syntetickou biológiou. Takže ideme sa hrať s peknými molekulami a proste cool veci, farbičky a tak. A je tretí rozmer, nad ktorým veľa ľudí nerozmýšľa a ma naučili na Stanforde, že nad syntetickou biológiou sa dá ešte rozmýšľať aj ako nad umením. Pretože, ako som ukazoval na začiatku, tým sme začali, môžeme upraviť smradlavé čvervné baktérie, fakt smradlavé, tak, aby keď rastú, voňali banánovo a keď sa rozmnožujú, tak aby voňali vanilkovo, napríklad. A podobne, toto je fotka Einsteina, ale ona je vytlačená do baktérií. Toto sú baktérie, ktoré sú citlivé na svetlo a na hranici, ako keby svetla a tmy, menia farbu. Takže toto je nejaká skúmavka s baktériami, na ktorej je otlačená fotka Einsteina. A to je ten tretí rozmer syntetickej biológie, nad ktorým treba rozmýšľať. A dúfam, že nad ním všetci budeme tak trošku rozmýšľať. A to je umenie a naozaj pozerať sa na tú našu vedu, nie len ako na inžinierstvo, ako na spôsob nabaliť sa, ako na spôsob hrať sa s molekulami, ale aj ako na elegantné a zaujímavé umenie. A tým by som skončil. Ospravedlňujem sa, že som hovoril tak strašne dlho.
A ak máte hocikto, ak si chceme teraz pokecať, tak veľmi rád. Dobre, ak máte otázku, ja vám dám mikrofón pre ľudí na streame a na zázname, aby počuli. Martin sa hlási. Vďaka za mega brutálne super prednášku. Ja som mal kedysi také myšlienky ešte v Progress Bare, také dlhé večerné diskusie, že teda vlastne dva nápady. Jeden z nápadov je, že existuje taká vec, čo sa volá Soylent alebo Joyland, čiže nejaké jedlo, ktoré akože je v prášku, už sú tam všetky látky, ktoré človek potrebuje. A ja som rozmýšľal, že to je dosť hovadina to vyrábať tým, že sa vezmú nejaké látky niek extra spravené, zmieša sa to a potom to človek zje, že keby sa toto spravilo vyslovene, že organizmus, ktorý vyprodukuje vlastne zmes všetkých látok, ktoré človek potrebuje a tento organizmus sa nebodaj dokáže aj sa množiť, čiže je to lacné na výrobu, tak by to vlastne dosť mohlo zmeniť vlastne celé stravovanie. A teda ma zaujíma, že či niekto už niečo takéto riešil. A potom druhá vec, nad ktorou som rozmýšľal, je, že solárne články je drahé vyrábať, takže keby narastli vlastne rastliny a vedeli by sme z nich nejak vtiahnuť energiu, tak by to dosť vyriešilo tiež tento problém, takže či toto tiež niekto riešil, ma zaujíma. Začnem druhou otázkou, lebo to je úplne, že proste šupa bomba, tam som citoval jedného politika, tak proste tento rok, celé leto, moji kolegovia z Imperial College, tým na iGEM, čo je taká synteticko-biologická olympiáda medzinárodná pre, jak sme my robili na strednej fyzikálne a proste chemické, tak na výške majú synteticko-biologickú olympiádu týmy. A oni robili na tom, aby dokázali urobiť bunky, ktoré vedia ukladať elektrinu. A nečítal som ich výstup z toho, ale dostali za to zlatú medailu, takže určite sa tomu niekto venuje. Proste ja verím Willovi a spol, že to spravia. Prvá otázka. Ja som si tiež hovoril, že keď tam v Biblii Mojžišovi hádzal Boh tú manu z neba, že to bolo nepraktické, že mohli by sme čosi iné. No, takto, v prvom rade. Dobre, pomlčím o Soylente, lebo akože no medical advice, ale podľa mňa soja není moc akože optimálna na toto zrovna, ten Soylent, ale také, že umelé meso, akože vyrábať v labor, to akože dlho už je idea, že zoberme kúsok kravy, proste vyštipníme jej kúsok kože a správme z toho stejky, ako lacné stejky ideálne, proste stejk do každej rodiny. A bolo by to super, ľudia sa tomu venujú, myslím, že pár startupov to robí a je to aktívne. Problém je v tom, a už akože zás principiálne to ide, ale je to strašne drahé. Ešte si nikto proste takého stejka asi nekúpil. Ale myslím si, že naozaj sa nám toto môže byť jedna z možností, lebo ja nemám rád také tie, ako poviem, to je strašná blbosť, že vybíme stáda kráv, lebo proste skončí zem. Tak nie, no tak akože proste aj tuto, ako vidíme pri týchto biosenzoroch a podobne, riešením na globálne problémy je proste technologický pokrok. Na začiatku, myslím, že 20. storočia, alebo na konci 19., keby ste si prečítali, myslím, vtedy New York Times, tak ako seriózny problém najväčší bol to, že katastrofa, apokalypsa, bude toľko koní, toľko povozov, že všetky ulice sa budú v hnoji kúpať, dovidenia, proste najväčší pruser. A čo mám, takže sorry. Sen tam, už som videl aj koňa v uliciach, ale asi tak trikrát, keď išla kráľovna po Londýne v kočári. A to je všetko, proste není to problém, není to problém. Takže... No, a tá štruktúra, akože, lebo bielkovina, ten smal, to je komplexná vec, tie všetky tie proteíny, áno, aby to bolo dobre, tučné, proste, chceme mať raz sirloin, raz ribeye, raz flank, no tak tam ešte bude veľa roboty s tým, no. Videl som cenu tohto umelého mesa, že sa znížila na nejakých 10 000 dolárov za kilo alebo niečo také. Že akože predtým stala 100 000 alebo tak, hej, že to išlo dole, takže presne ten pokrok tam je. A ešte, niečo som k tomu chcel, ten pokrok si inak úplne krásne povedal. Robo Chovanculiak, jeden slovenský ekonom, tu bude o mesiac krstiť knihu Pokrok bez povolenia a tam presne takéto skvelé príklady má, takže sledujte. Prepáč, že som do toho vkročil. Ďalšie otázky?
Ďakujem pekne teda za obohacujúcu prednášku. Chcel by som sa opýtať, mňa to tak zaujíma, že v podstate je jasné, keď sa bunky dizajnujú alebo manipulujú a potom z toho teda ide organizmus nejaký a potom sa členia. A ako sa robia takáto manipulácia, či už taká alebo taká, tak väčšinou chceme pozitívnu nejakú, spoločensky prospešnú. Ako sa to robí u dospelých organizmov? Alebo teda, či už zvierat, ľudí, veď rastlín. Čiže nejakým proste buď, že vírus nainfikuje všetky bunky, alebo ako to funguje takéto génové inžinierstvo? Preto, dobrá otázka. Ďakujem. Preto toto robíme, ako to robíme s tými bunkami, lebo to sú jednobunkovce. Akože to je tá výhoda, proste ja chytím bunku, akože upravím ju geneticky a ideálne proste ja to urobím tak, že ja mám kolóniu a ja len na nejaké by priložím tú chemikáliu, kvapnem alebo čo a oni buď ju príjmu alebo nepríjmu, ale ja ich potom vykúpem napríklad v nejakom antibiotiku a oni keď nepríjmu ten gen, tak umrú, lebo nebudú, ten gen im dáva, áno, antibiotickú rezistenciu. Samozrejme, v človeku neviem zmeniť všetky bunky, pokiaľ to nie je proste ešte embryo a preto práve toto je ten problém. Ale genové terapie máme, akože, že v jednotlivých, lebo zase, čo vieme robiť, a to vždy idem hlboko do svojich tretiackých čias, ale čo vieme robiť napríklad, že keď máme ľudí, myslím, že sa volá epiderma buruloza, jedna z tých chorôb, kedy vám chýba, musel by som si to pozrieť, ale je taká choroba, kedy vám chýba jedna, máte takú mutáciu v proteíne, že koža, vrchná vrstva kože vám nedrží na koži. Proste vám akože zlieza celá koža. Akože proste tie detičky umierajú v strašných bolestiach na infekcie, na všetko, lebo im nemajú kožu. A čo sa s týmto dá robiť, je doslova to, že keď im ešte majú nejaké zostatky kože, a to sa robilo, oni zoberú tú kožu, vypestujú v laboratóriu celú kožu a zabalia do vlastnej kože to dieťa a ono sa to proste ujme a má to ale ten dobrý gen a ten dobrý gen často má výhodu nejakú proti tomu zlému, hej? Že akože on dokáže sa na úkor toho zlého proste ho prebije a tým pádom vymaže ten zlý. Ako ktorý? Ako takto? Takto nie som odborník na regeneratívnu medicínu. Čo viem určite, že sa dá, akože robiť orgány na čipe. Proste zoberiem one, kus pečenie, narastiem si, zoberiem kus proste z kožných buniek si spravím srdcové, narastiem si sval srdcový a skúšam na tom lieky proste. To není problém. Ale akože opraviť srdce je problém. Vieme to robiť v pečení a ešte myslím, neviem, ktoré tkanivo sa to vie regenerovať, už som zabudol, ale je to problém, akože podľa mňa to ešte nejaký čas potrvá, kým akože naozaj, kým nám dorastie ruka, ako jašterici. A my už vieme, ako fungujú tie procesy s retinoidskou kyselinou a s tým blastocitom, či čo to je, že proste, že im sa naozaj začne formovať nanovo a nanovo sa im presne vyformuje tá ruka, neviem čo, ale u ľudí to nevieme. Ďalej pýtajte sa pokojne. Prosím ťa, nedávno som videl taký článok, kde si nejaký chalan privátny kľúč k svojmu voletu konvertoval. Teda ja som myslel, že je to hoax, ale teraz už viem akým spôsobom. Mm-hmm. Do DNA a vpichol si to do stehna, hej. Teraz dve otázky. Za prvé, je to rozumné? Za druhé, dokáže to prežiť? Akože naozaj si potom môže spätne zobrať nejakú časť svojho svalu a vyextrávať z toho ten kľúč naspäť? Integrácia takto, že zobrať DNA chemikáliu a niekde ju vstreknúť ešte nemusí pomôcť. To, prečo sú tieto veci ťažké aj vkladať do buniek, akože keď som cez leto robil experimenty, tak pre mňa veľa tých procesov nebol. Najväčší problém, alebo kde často človek zlyhá, je práve to, aby som niečo vložil do bunky, tak aby sa to tam integrovalo, aby to prežil. Na to tú bunku musím doslova vytýrať. Na to mám presný postup, že zmraziť bunku na minus 4 na 30 minút. Potom ju na 42 stupňovej vode vykúpať na 30 sekúnd a okamžite zmraziť na ďalších 5 minút a potom tam dať presné množstvo tej chemikálie, ani málo, ani veľa a podobne. Aby som
ja by som že my chceme aj pri tých najjednoduchších bunkách, aby to prežilo. Ja si myslím, že čo by sa akože úprimne asi najpravdepodobnejšia reakcia, možno niekto, ak to je fundovanejšie, ma opraví, ale myslím si, že proste imunitný systém, ak to rozozná ako cudzú DNA, tak to zožere proste, zničí. Mm-hmm. Akože to je podľa mňa okamžite, že ako vidí totálne cudzú DNA, tak imunitný systém to zautočí na to a zničí to, pohodí to, vylúči. Áno. Áno, to akože, že tá integrácia a to integrácia do eukariotických, teda do našich buniek je o to zložitejšia ešte, ako do tých najjednoduchších. Ja si myslím, že chalan mal dobrú publicity a vyhodil veľa peňazí inak, poko. A prípadne nejaké útoky mal na seba. Fakt? Čo je viem, fyzické. Že aby mu extrahovali jeho kryptomeny. To je skvelý príklad, ten sa na to chcel presne spýtať, lebo myslím, že jedna univerzita vyhlásila takú súťaž, že zašifrovala private key do nejakej DNA sekvencie a niekto sa k tomu dostal a pár tisíc, tak si tak zarobil, hej? A my sme práve, že v Polis aj rozmýšľali nad takými workshopmi, že by sme zašifrovali si svoj private key do DNA, lebo ten privátny kľúč k tým bitcoinom si predstav tak, že ja si ho zapamätám a môžem úplne nahý prejsť cez hranice a mám celý svoj majetok u seba v podstate, hej? Mm-hmm. Ale keď mám amnéziu alebo niečo, tak to úplne stratím a v DNA to mám úplne u seba, nejako to nemôžem prísť. Takže si myslím, že by to nejako dalo spraviť napríklad workshop v paralelnej polis, zakoduj si vlastnú DNA, zakoduj si private key do svojej DNA alebo niečo také. Alebo teda kľudne do jednej bunky, hej, alebo... Že by som mal skrátka v skúmavke, ideálne dlhodobo, zašifrovanej nejakú informáciu v private key. Akože to v zásade, urobiť tú DNA takú nejakú, to nie je problém, to ti vyrobieš zašifrovať tie nuly jednotky do DNA, problém je, ako to prečítaš. Akože musel by si to, prečítaš to tak, že to pošleš tej spoločnosti, ktorá ti to nasekvenuje. To nie je bezpečné, hej. Oni to nečítajú, ja neviem, či to čítajú vlastne, no. Akože, nie, oni to určite čítajú. Akože, som rád, že to čítajú, pretože, áno, že tá bezpečnosť, ako chvála Bohu, čítajú to a kontrolujú to. Jasné, polož otázku, akože, aby som odpovedal priamo. No, ja by som sa chcel práve na to opýtať, že v podstate všetko, čo človek vymyslel, tak aj zneužil. Jasné. Čiže toto je taký, podľa mňa, krásny priestor na to, že jak... sa to dá zneužiť dosť vo veľkom. Čiže ako je to zabezpečené v podstate, lebo tak, jak si hovoril s tou ebolou a kiahňami, tak ono ja si myslím, že takéto veci bežne v lavakoch sú a čo s tým potom urobiť, aby to reálne nebolo zneužité. Nielen Kimom, ale hoci kto, veď bláznica môže aj ktokoľvek. Ja. No. Ale skvelá otázka. Prvá vec je taká, že áno, že aby to ľudia neurobili. Takže ľudia s morálnymi zásadami, ktorí nechcete robiť kiahne, eboli a horúčky dengue, choďte robiť syntetickú biológiu. Ak ste naštvaní na celý svet, máte depresívne sklony alebo ste nejaký maniaci, tak počítajte, neviem, zbierajte známky a nikomu neublížite. OK. Je to problém. Je to problém preto, lebo myslím, že pár rokov to bolo, že nejaké akože veci len tak, že sa dala za pár oných šupov, alebo kúpiť, alebo publikovali čiastočný genom kiahni. Čo som počul, nejdem nič špecifikovať, čo som počul sú veci, že ono by sa to v laboratóriu dalo. Aj v takom bežnom stanfordskom. Akože nie je to niečo, na čo treba nejaké, akože, že na to vie 5 ľudí na svete. Akože každý s doktorátom zo syntetickej biológie, keď maká, prosím? Aj bez toho proste by to teoreticky vedel. Ale podľa mňa by sa mu to, akože je to náročné na čas a niekto by si to všimol. Akože... Lebo ty nemáš ten syntetizer u seba doma, ty nemáš tie prístroje a niekto to kontroluje. Ako keby ty keď prídeš, dobre, také, že nasekvenujte mi túto sekvenciu a to je sekvencia kiahni, tak akože ver tomu, že máš proste do 10 minút u seba ako CIA asi proste mŕtvy, ako dovidenia, ako to sú kontrolované veci. Čo by asi človek musel robiť, a to neviem, či to môžem hovoriť, to mi len niekto povedal,
tak akože to by si musel, ale dobre, však akože ten vírus, keby mal, ja neviem, alebo tá baktéria nejaká nebezpečná, keby mala, vymyslíme si, nech má 1000 genov, to znamená asi 100 tisíc, dajme tomu 100 tisíc báz, alebo 500 tisíc báz, tak 500 tisíc báz, a predstavte si, že aby na to neprišli, tak to staviate po 30 bázach, že vždy si objednáte nejakú neškodnú sekvenciu, do ktorej zakodujete 30 a potom to vyrežete, očistíte. Není šajný, podľa mňa. To, akože, viete, 500 tisíc, alebo keby si to aj po 100, 500 tisíc deleno 100 je 5 tisíc, že 5 tisíc, keby ste to robili, neviem, nech to môžete robiť každý deň, aj v pár labákoch, to vám trvá pár rokov, ale vy si to musíte skontrolovať, vy si to znova musíte nasekvenovať. Takže vy si to musíte niekde skontrolovať, či ste to dobre zložili, a museli by ste to zložiť totálne bez chyby, alebo takmer totálne bez chyby. Tuto, ja keď som verifikoval nejaké svoje výsledky proste, či som to spravil dobre, ešte keď zapnem, či som to spravil dobre, tak doesn't matter, tak OK, nebudem. Takto to vyzerá v nejakom softveri, tak som to mal, ja neviem, na nejakých, a som len jedno miesto, nejakých 500 baz sekvenoval, tak som to mal, čo viem, na 99,99% správne, že čo viem, že z 500 kontrolovaných vecí som mal jednu, alebo jednu zle, hej, niečo také, alebo dve. Takže tam, aby to fungovalo, to by bola strašný problém, ale akože, keby to niekto naozaj asi chcel, niekto veľmi mocný a proste naštvaný na celý svet, možno by to išlo, ale zatiaľ akože, ja sa toho ako osobne nebojím, že to niekto robí momentálne. Akože, ako pre mňa je stokrát väčší problém to, že Rusom sa stratilo po druhej svetovej vojne, čo som počul, 400 bomb s pravými kiahňami. Ako to je stokrát väčší prúser, podľa mňa. Alebo Antrax a takéto hovadiny. Čauko, Miro. Čau. A ja by som len dodal, že pre túto komunitu to môže byť zaujímavé, keďže sme v tom polise. Je taký startup, volá sa EncryptGen, a oni ponúkajú vlastne cryptocurrency za výmenu za vaše dáta, čiže môžete monetizovať svoj genom, oni vám ho nasekvencujú a môžete ich potom predávať na vlastne neregulovanom trhu. Čiže nech sa páči. Nie, normálne iba proste ti nasekvencujú, lebo je na jednej strane je dopyt od spoločnosti, od farmaceutických alebo od verejných výskumných inštitúcií, aby získavali genomické dáta. A je veľký problém získať tieto dáta, nie sú jednoducho prístupné. A čiže ty, čo môžeš robiť, je nasekvenuješ si svoj genom za pár stovek dolárov, alebo oni to pre teba urobia, a predáš to vlastne za kryptomenu. A môžeš robiť, hej, čiže ak chcete rýchlo zarobiť, nasekvenujte si genom a môžete ísť tradovať. Aj máme zoberte genom, aj... Máme tátovi ešte. Asi tak, hej. Tátovi asi prišli, že toto není, že toto je nejaký UFOM proste. Hej, že proste 4 bázy a randomne proste to tam ukladaj. For loop, if 1 to 3 billion. Asi akože. Nehekni to. Tak. Alebo iba zotrieť na zábradli proste nejakým svobom, dať to tam poslať, to niečo z toho vyjde. Ale asi bude tak, že naplujete do skúmavky. Ale to sa dostávam k ďalšej veci, k tej personalizovej medicíne, čo si povedal, že to sekvencovanie fakt pomohlo tomu, že či vieš nejaké príklady, tak ako sme sa už bavili o tej personalizovej medicíne zo syntetickej biológie, že targetované terapie. Tam akože, no však máme tu myšku, ktorá rozbieha akože startup, ktorý sa venuje nejakým personalizovanej genomovej nejakým genetickým vlastnostiam a predispozíciám. Takže pozrite si DNA era určite. Ale pokiaľ viem, tak akože máme, čo bolo veľký ako hype, tak to bola za 13 miliard Novartis kúpil jednu firmu, čo robí T-cell therapy. Teda akéby preprogramujeme, to nie je Neviem, či by som to nazval, no ale okej, genové inžinierstvo, syntetická biológia, proste zoberú vám vaše bunky imunitného systému, tie bunky, keď máte rakovinu, a preprogramujú ich tak, aby útočili na rakovinové bunky,
je to strašne drahé, ale mohlo by to fungovať tak, že to vylieči, takže naozaj, že to má veľmi dobré výsledky na niektoré rakoviny. A nedávno vyšla štúdia, zase nie je to úplne personalizované, ale od nás na Imperial ako a plus tým, akože brutálne zaujímavá vec, že tá najnebezpečnejšia rakovina, ten glioblastoma multiformis, rakovina mozgu, ktorá má po 5 rokoch proste perspektívu prežitia 1,2%, tak zobrali upravený fág, teda vírus, ktorý napadá baktérie alebo nejaké jednobunkovce a upravili ho tak, aby vedel zaútočiť na rakovinové bunky a aktivovať v nich nejaké gény, ktoré spôsobia ich smrť a robili to na myšiach a akože tie výsledky sú úplne brutálne. Ja proste, ja keď som to čítal, ja som bol, že akože myši, ktoré zomierali po 40 dňoch pri bežnej liečbe, tak pri tomto samozrejme v nejakej kombinácii s chemoterapiou, takže oni prežili aj dvoj-trojnásobok, hej, akože, a že polovica tých myší prežila, čo sú akože neuveriteľné výsledky a tam boli krásne obrázky toho, že ako tie vírusy, bolo doslova rez, že normálne tkanivo, tumor, nádor, a oni krásne všetky proste do toho nádoru ho tam zničiť a obyčajné bunky nehali. Takže je to, akože je to naozaj perspektívne, že je to neuveriteľné množstvo informácií o nás. Keď si predstavíme najmenšia bunka, 473 génov, o tretine génov nevieme, čo robia. Človek má 22 tisíc, 20 až 25 tisíc génov proste. Akože to je toľko ešte informácií. A samozrejme máme. A stále sa robia nové veci. Ako zase môj kolega, mysleli sme, že máme introny, exóny. Proste exóny sú kodovacie sekvencie DNA. A introny sme si mysleli, že to je proste bordel. A zistuje sa, že introny majú obrovskú rolu v regulácii DNA pravdepodobne. Akože to sú úplne nové veci, to je akože úplne že fantastické. Môj jeden vedec z Oxfordu, s ktorým som sa rozprával, však jak som hovoril, profesor Papa Christodoulou, tak on mi hovoril, ako som ukazoval toto modelovanie, tam, kde bola počítačová veda v 60. rokoch minulého storočia, tak my sme tam teraz keby s biologickými systémami. Proste teraz by malo prísť to najvzrušujúcejšie obdobie IBM, Hewlett Packard, Steve Jobs, proste Tak, Miro, keby máš neobmedzený ľudský aj finančný kapitál a neberieme do úvahy legislatívu a regulácie, čo by si v tejto chvíli spravil? Čisto hypoteticky. Bol v Číne, hej. že mi proste na nejakom ľudskom živote moc nezáleží, že to je geniálna otázka, ale musím porozmýšľať, že podľa mňa ako keby dobre, keby som mal povedať špecifickú vec, čo by som strašne rád videl, by bolo to, že urobiť nebunkový extrakt, to, čo sme sa bavili o tej polievočke, ktorý sa dokáže replikovať. Že proste polievočka bunková, ktorá dokáže replikovať samu seba. To by bolo podľa mňa, že brutálne cool, keby som mal urobiť niečo úplne, že hneď také, že low hanging fruit a strašne praktické, tak by to bolo niečo s tým metabolickým inžinierstvom, si myslím. Naozaj, akože pozrime sa na čo najviac vec, čo viem vyrábať v bunkách a poďme, že bunky do každej domácnosti. A keby som chcel spraviť čo najväčší spoločenský impact, tak, lebo ja viem, že ja nie som najbystrejší na svete ani nič také, tak by som keby som mal neobmedzene veľa peňazí a žiadne, a aj mohli by byť regulácie, tak urobím proste, jak je malý chemik, malý biológ, malý, neviem, také tie Merkúr a Lego, tak urobím synteticko-biologické Lego pre decka, také úplne ľahké, a potom pre stredoškolákov, k tomu napíšem fakt dobrý a prístupný manuál matematického modelovania a počítačového, každého naučím kodiť v Pythone, základy MATLABu, lebo tam je jeden na to dobrý modul, a každému dám proste toto zadara,
lebo som si istý, že niekde na Slovensku, v Bangladeši alebo v Náhornom Karabachu je 100-krát inteligentnejší človek ako ja, ktorý keď sa o týchto veciach dozvie, keď má 12 alebo 15, tak v mojom veku vymyslí čosi 100-krát bystrejšie, ako som vymyslel kedy, alebo ako by som kedy ja vymyslel. Proste tu... Hej, veľké, áno, a veľké billboardy by som zaplatil, a neviem, proste s Angelinou Jolie a z Oprah, a ja neviem, kto je ešte hviezda, Rytmus, alebo koho, že rob synergickú biológiu, bracho, proste niečo takéto, akože aby to všetkým bylo, aby to bolo cool, aby, lebo to nám podľa mňa tu chýba, inžinierstvo je cool, ako vyrábať nové veci, to je cool, akože toto je naozaj zaujímavé, nie, ja neviem, iné, akože iné činnosti, aj tie sú, ale mali by sme zobrať akoby túto vec, podľa mňa, tak pod seba trošku. Máte otázky, pokojne sa pýtajte ešte. Robo? Tak napríklad, že neviem, jak by som sa o to pýtal, ale že keby si chcel nejako targetovať, dajme tomu všetky senescent cells v tele, že jak by si to spravil? Že či by si to dalo nejakou teda syntetickou biológiou, nejaké bunky, ktoré ich ničia, hej. Všetky aké? No, to sú tie, ktoré oni sa nedokážu už replikovať, ale ostávajú v tele také, že zombie bunky. Ľudia hovoria, že pôst a hladovky sú na to dobré, neviem. No, akože to áno, aj, akože to človek praktikuje, ale aj tak sa ti nejaké tvoria a ostávajú, hej, postupne ich akumuluješ. Okej. Okay. Že ako by som ich targetoval syntetickou biológiou, ničil. No tak ako zás, ja neviem špecificky, ale môžem, ako, asi ako inžinier, možno ma zás niekto múdrejší opraví, budem veľmi rád, rozmýšľal by som nad tým, že čo sú tie ich individuál, čo vylučujú, alebo čo nevylučujú, v akom prostredí sa nachádzajú, aké proteíny majú na povrchu a podobne. Snažil by som sa zistiť toto, potom by som sa snažil, by som prišiel za nejakým fakt dobrým proteínovým inžinierom, za niekým, kto sa venuje bunkovým membránám, alebo kto robí niečo takéto, a snažil by som sa urobiť niečo, nejakú chemikáliu, ktorá sa dokáže viazať na tie receptory alebo na tie látky, ktoré oni produkujú. Že tak keď nič neprodukujú, no niečo produkujú podľa mňa. A zas, ale niečo produkujú a niečo iné neprodukujú. Tak potom by som mohol spraviť, jak som hovoril, ten biosenzor, že if you produkuješ this, the end not produkuješ this, then zabij, alebo neviem, zožer, nakopni. Asi takýchto intenciách by som nad tým rozmýšľal. Dobre, môžeme, ja budem musieť 20:20 odísť na, mi ide vlak, ale je 24, takže môžeme podľa mňa dať ešte také 3, 4, 5 minút. 20:20 ide vlak? 20:20, no. Odchádza vlak. Áno, áno. Áno. Mm-hmm. To je jeden z problémov. Dúfam, že sa mi to podarí napraviť niekedy. Nie, akože, dobre. Knižka sa volá, je jediná asi taká ucelená učebnica syntetickej biológie. To je Introduction to Synthetic Biology and Interaction od mojich profesorov, druhé vydanie, ale nie je voľne dostupná v PDF-ku, to má štve. Web stránka, kto píše o tomto zaujímavo? Ja by som si, vieš, čo by som, s čím by som začal? Začal by som, vygoogli si Drew Andy, Synthetic Biology, ten môj supervisor zo Stanfordu, on má skvelé TED talky, a niečím takýmto by som začal. Keď z takého viac kontrol teórii veci, tak, alebo z takého inžinierského, tak Richard Murray si vygoogli a pozri si nejakú jeho prezentáciu. Že Drew Andy, Richard Murray, možno potom Chris Voigt a Tom Ellis, že nejak od týchto ľudí nejaké veci, a potom normálne čítať blogy, Medium a tak, ale ja vidím v tomto taký možno svoj dlh, že snažiť sa tieto veci vysvetľovať trošku aj akýby v slovenčine a tak, lebo... No.
Jak môžem dodať, tak Matej Held, čo je jeden z zakladateľov paralelnej poli, sa vlastne vymyslel tento koncept Biosphere s nami, na ktorom teraz aj sedíte, má na svojom Medium skvelý blog úvod do syntetickej biológie, kde má veľa vecí ozdrojovaných a má to tam po slovensky vysvetlené, takže to môžem odporučiť. Ale plánujem o tom napísať aj ja možno akože nejaké veci, lebo vrajím tie je to cool, no len ten čas a tak. Ale hej, akože inak potom môj, akože kľudne si vypýtajte, ja tu neviem, možno tu nechať nejaké vizitky, alebo proste niekde však môj e-mail, okay, alebo číslo do skupiny. Poštového holuba pošlite zakodovanú DNA. Ale dajte potom aj s peniažkami na sekvenciu. Tak. Dve otázky, čo? Ja sa bojím, aby si stíhal. Ako okay. Máš... Pýtajte. Mňa to začalo zaujímať strašne po prvom roku. Končím čtvrtý ročník, takže ja som dostal cez systém matematické stránky, nie z tej akože, že je toto matematický námod. Ale všetky tie že ja sa k tomu išiel. Nás není priamo na to predmety a tak. Ako ja priznám, nevyznám sa na Slovensku. Ešte k tým taký tom, že čo by čo je tak biológie z prvý robí to na MIT. Tieto presne nebunkové veci, len ktoré budú iní, aby to ten problém s uvoľnením.